Penis, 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 penis. Cikula Max Erotika, prvý album. Oh yeah. Jeden deň som išiel, mesom ma uvidel. Som sexy ženskú s veľkými ceckami a povedal som, čo chceš sex? A ona povedala, áno môj. Kocúrik potom u nej doma sa vyzliekla predo mnou, ale som si všimol, že má penis. A povedal som si ti vôbec žena a ona, no ja som ladyboy a ja som potom sa vyekuloval na ňu a ona na mňa. Potom došiel jej otec alebo mama, to neviem, bola to tiež ladyboy a ona si nás všimla. Ako sa boskávame, potom bola trojka. Ja som sa vyekuloval na penis tej sexy 40-ročnej ladyboy a potom som sa vyekuloval po krásnej tej dcere alebo synovi, ja neviem už. Ale potom som nemohol prestať ekulovať, tak som omylom zabil obidve, lebo sa udusili s mojím semenom. To ale nevadí, lebo som teraz v base a trtkajú ma v sprche ďalší ladyboyovia a v base je super, milujem ladyboyov, ladyboy, sex navždy. Sex navždy. Navždy. Potom u nej doma sa vyzliekla predo mnou a to Cúrich potom u nej doma sa vyzliekla predo mnou, ale som si všimol, že má penis. A povedal som si ti vôbec žena a ona, no ja som ladyboy a ja som potom sa vyekuloval na ňu a ona na mňa. Potom došiel jej otec alebo mama, to neviem, bola to tiež ladyboy a ona si nás všimla. Ako sa boskávame, potom bola trojka. Ja som sa vyekuloval na penis tej sexy 40-ročnej ladyboy a potom som sa vyekuloval po krásnej tej dcere alebo synovi, ja neviem už. Ale potom som nemohol prestať ekulovať, tak som omylom zabil obidve, lebo sa udusili s mojím semenom. To ale nevadí, lebo som teraz v base a trtkajú ma v sprche ďalší ladyboyovia a v base je super, milujem ladyboyov, ladyboy, sex navždy. Ladyboy. Nevlastnú se uspokojuje svoju nevlastnú matku ranným, análnym a vaginálnym sexom. Tehotná mamička vaří a chytí kurvu od svojho syna priamo v kuchyni. Bezplatná malá latinská devčina, milf, nevlastná mama. Kedykoľvek sexuálny styk se tepe nevlastného syna, kanál pokožka, zneužívanie, milovník a borne, oddělený anál od bordelu transka a jej manžel si užili chutnú výmenu, najlepší obchod s močom s horúcou transrodovou prostitútkou. Agresívne stretnutie s naozaj poslušnou lačiskou zlodejkou. Tuker se natočila, ako jej perverzný nevlastný syn vyprázdňuje použitý obak. Jej pomaňuj. A odmeniu najlepší obchod s ločou, s horúcou transrodovou prostitútkou. Agresívne stretnutie s naozaj poslušnou latiskou zlodejkou. Tukers natočila, ako je perverzný nevlastný syn vyprázdňuje použitý opak. Jej pomaňuj. Často skrátená na porno, alebo porno. Bola definovaná ako materiál so sexuálnym motívom, ako obrázok, video alebo text, ktorý sa považuje za sexuálne vzrušujúci. Pornografické
zobrazenia sa vyvinuli z jaskyne, ktorá je určená na konzumáciu dospelými, mal by asi pred 40 000 ročiami. Až po prezentácie virtuálnej reality. V dnešnej dobe používanie pornografie sa považuje za rozšírenú rekreačnú aktivitu medzi ľuďmi v súlade s inými digitálne sprostredkovanými aktivitami, ako je používanie sociálnych médií alebo videohier. Pri obsahu pre dospelých sa často rozlišuje, či sa má klasifikovať ako pornografia alebo erotika. Dnes o 6 ráno som dostal jeden list a na tom lište bolo napísané pod na našu fúri party. A ja som potom išiel na tú party. Kos bola v Lohovci, bolo tam veľa chlapcov, ale žiadne baby. To bolo tým, že to bola gay party. No ja som gay nebol, ale jeden chlapec menom Milan prišiel ku mne a povedal: rozdáme si to vo Full Suite dnes. No ja som povedal, že som rovný chlapec, ale on povedal: no ja ťa naučím ako byť gay chlapcom. Potom bola veľká fury gay, orgia semena, lietali a štanka a vykali s tým tiež. Bolo to pre mňa úžasne, lebo som zistil, že som bisexuálny chlapec. Do mňa strtkali tam dvaja fury chlapcovia, naraz jeden zo rytného otvoru a ďalší zase do huby. Potom som ma ekuloval a oni na mňa, ale bohužiaľ potom už bolo koniec party. Škoda, že som tam nemohol byť viac ako 2 hodiny. Keby som mohol, tak by som tam bol aj 24 hodín denne a oblizoval by som sa s gay fury chlapcami a možno aj nejakými rovnými fury dievčatami, ktoré by mi sakovali môj fury dick. Prišiel ku mne a povedal: rozdáme si to vo Full Suite dnes. No ja som povedal, že som rovný chlapec, ale on povedal: no ja ťa naučím ako byť gay chlapcov. Potom bola veľká fury gay, orgia semena, lietali a semena lietan. Chlapec menom Milan prišiel ku mne a povedal: rozdáme si to vo Full Suite dnes. No ja som povedal, že som rovný chlapec, ale on povedal, že som rovný chlapec, ale on povedal, že som rovný chlapec, ale on povedal: no ja ťa naučím ako byť gay chlapcom. Potom bola veľká fury gay, orgia semena, lietali a štanka a vykali s tým tiež. Bolo to pre mňa úžasne, lebo som zistil, že som bisexuálny chlapec. Do mňa raz strtkali tam dvaja fury chlapcovia, naraz jeden z rytného otvoru a ďalší zase do huby. Potom som ekuloval a oni na mňa, ale bohužiaľ potom už bolo koniec party. Škoda, že som tam nemohol byť viac ako 2 hodiny. Keby som mohol, tak by som tam bol aj 24 hodín denne a oblizoval by som sa s gay fury chlapcami a možno aj nejakými rovnými fury dievčatami, ktoré by mi sakovali môj fury dick. Ale bohužiaľ som teraz doma a masturbujem na fury gay trpaslík porno. Dúfam, že budem môcť trpať nejakých fury chlapcov niekedy, lebo fury sex je môj life. Tento obrovský bezplatný fart, orálny sex, kanál sa vám bude páčiť na prvý pohľad. Okamihu díky sex daj, orál potešenie ty, kurva veľmi starý, otcovia orálne potešenie jej pinču a debil. Strašne milus, hlavička ženy a skúsených dámy, ukázať havý sex zadarmo, vysoko kvalitné hovno. Orál potešenie ty, kurva veľmi starý, otcovia orálne potešenie jej piču a debil. Strašne milus, babička ženy a skúsených dámy, ukázať havý sex zadarmo, vysoko kvalitné hovno.
browsoval na pornostránkach nejaké kyporienka a videl som veľa grémy porna. No a potom som uvidel nejaké video s názvom Sexy Ostem. Vysiadačný deťko nevie prestať dotkať do svojej 7-5-ročnej manželky. A ja som si uvedomil, že to sú moji starí rodičia. Bol som zhrozený a natrzaný zároveň. Tak potom som vystrekol na monitor. Nemohol som uveriť, že som si honil nad mojimi starými rodičmi. Tak potom s otcom a mamou sme došli o týždeň do domu našich starých. No som sa detka opýtal jednu otázku ohľadu čo som našiel pred tým týždňom a on povedal: ja ani neviem, čo to porno vlastne znamená. Tak som sa radšej opýtal mojej babky, ale tá tiež moc neporadila. No potom som našiel také CDčko a boli tam MP4 súbory a boli to porna môjho detka a babky. Potom som si uvedomil, že to zatajujú pred mnou, ale bohužiaľ potom otco došiel a ja som rýchlo dal cedy preč z kompu a potom sme išli domov. Ale stále neviem pravdu o babke a detkovi. A detkovi. Ale toto a toto utrato. A detkovi, a detkovi, a detkovi, a detkovi. Ale stále neviem pravdu o babke a detkovi. A detkovi. Vesmírna posádka mi dala špeciálne dildo pre Šuanheta. Prosím, Erik, chod to jebať boxy. Oblísujem vás, život je super. Včera som strala hovno, bolo v tvare našich príbuzných, no proste našich priateľov. No a teraz jebem s Mickey Mouseom a musím uznať, že ma jebe Pepa. Prasko do rúry, kúkam teraz doktora Wu a je tam tretí doktor a sú tam dálkomia. Oh yeah, yeah, oh yeah. Vesmírna posádka mi dala špeciálne dildo pre Šuanheta. Prosím, Erik, chod to jebať boxy. Oblísujem vás, život je super. Včera som strala hovno, bolo v tvare našich príbuzných, no proste našich priateľov. No a teraz jebem s Mickey Mouseom a musím uznať, že ma jebe Pepa. Prasko do rúry, kúkam teraz doktora Wu a je tam tretí doktora, sú tam dálkomia. Oh yeah, yeah, oh yeah. Včera večer som odosumejku na stanici a dievčatá sa pozerali s nejakým veľkým mačovancom. Potom som sa viekloval na nich a povedal: moje severno je best. A pogodno je best. Potom som sa viekloval na starého detka meno Jano a jeho manželku Etelu. Tí boli zrušení a zavolali policiu. A
keď došli policajti, tak som sa na nich ekuloval, lebo som severoký. Moje semeno je pest, potom som sa vyekuloval na starého detka meno Jano a jeho manželku Etelu, tí boli zrúsení a zavolali policiu. A keď došli policajti, tak som sa na nich ekuloval, lebo som semeno king. Pošelenej kure zadržali, Japonca zavreli ho do miestnosti plnej hračiek, áno, hračiek. Čo skoro veľký brat, kým stačil niektoré z nich do jeho konečníka, čo skoro dokonca aj do ústa genitálnej diery, áno, genitálnej diery. Kým miluje skazené erotické fantázie a robí ich v realite, jedného dňa vrazil do hračiek do Japonky, že kričala o pomoc, ale jedného dňa muž, ktorý by bol brat brata, chýbal bol zamknutý v izbe s veľkým bratom. Kým ona bol mu týraný konečník, kým neomdlel, áno, kým neomdlel. Nikto nenájde pravdu o veľkom bratovi, kým bol mi veľký brat, kým áno. Nikto nenájde pravdu o veľkom bratovi, kým bol mi veľký brat, kým áno. Veľký brat, kým strčil niektoré z nich do jeho konečníka, čo skoro dokonca aj do úst a genitálnej diery, áno, genitálnej diery. Kým miluje skazené erotické fantázie a robí ich v realite, jedného dňa vrazil do hračiek do Japonky, že kričala o pomoc, ale jedného dňa muž, ktorý by bol brat brata, kým bol zamknutý v izbe s veľkým bratom, kým bol mu týraný konečník, kým neomdlel, áno, kým neomdlel. Nikto nenájde pravdu o veľkom bratovi, kým má byť veľký brat, kým áno, kým áno, kým áno, kým áno. Včera som stál, spravil som si raňajky, na raňajky bola iba čistá ríša, no tú ríšu som nezjedol, tak som si strčil tú ríšu do líti, potom som si išiel vyhoniť a som dal do VHS prehrávača porno s názvom Sex Wars, no ale bohužiaľ VHS kazeta nefungovala tak ako tú rížu, som si ju strčil, viete kam, do prdele. Neskôr som sa mentálne zrútil, plakal som ako kokot a mi začal tiecť sopel, no a z toho sopla som si, keď som doplakal, strčil troska z neho do líti. Tak som išiel do Teska, no a tam som nenašiel bagetu žiadnu, bohužiaľ som sa zase mentálne zrútil a som aj nadával na nejaký kokotov, ale potom došli policajti, lebo som hovoril o vystrelaný Teska. A policajti ma zatkli, no ja som rýchlo zobral ich zbraň Cosplay. Cosplay od 9 dnes, ja som si strelil, viete kde, presne tak do ryti. Už som tam asi mesiac a zriti mi dali preč všetko už, ale nemám zmysel žiť, proste to nezvládam. Asi si dám ňož do ryti.